Jo. Najpohárik prdel, kufolu slovenského nežného. Ďalší piatok je tu, kúkaš sa na generovanú jetu. Na repu tohto obale, uvidíme sa dnes na podlahe. Nižšie sa nedalo klesnúť, poďme sa na lovku stretnúť. Mojich homies volám zvorilo, tak kedy sa náram chodilo. V týchto ťažkých časoch nebeháme mi po baroch. Pri počítači sa tiež dá chlastať a pritom sa to niečo zahrať. Dajme jeden náram, inak vám mater káram. Tak dáme pohárik tvrdého alkoholu slovenského nežného. 4 chlapi, 1 žena. Nebudem hovoriť mená, možno aj cecky ukáže. Vždy motivovať dokáže. Za ten, ktorý po hlave dostanem, no repovať neprestanem. Zábava pre celú rodinu, rozjebeme nejakú spodinu. Také sú piatky s lovkom, týždňa tohto koncom.